tu na vítam vás do tohto videa. Takže toto dotečím hneď po tom, čo som hral so Sproutom. Je, akože mám ďalšie update informácie. Tento vrsk, ktorý teraz vidíte, bol zverejnený samotným Supercellom dneska ráno. Skúste tam nájsť nejaký ten referenciu. To je v podstate, má rukavice, vidíte tam, že má proste rukavice, má veľké zimušné topánky, má ušanku, čiže akože tiež dosť divné. Za mňa z tej svojej zbrane, čo mám, bude strieľať snehovej gule, čo bude epic, akože. Bude podľa mňa patriť do tej rodiny Mr. P, snežná agentská. Plus, tu na tento obrazok, ktorý vidíte momentálne, je v podstate Mr. P ako taký telefón a taká ruka ho zdvíha, takže podľa mňa tá ruka, ten nový brawler. A v klasickom Mr. P možno bude mať ten nový skin, Robot P, ktorý je akož dosť dlho žiadaný komunitou, takže možno Mr. P bude mať svoj druhý skin, kto vie. Keďže Agent P je dosť veľký trhák, na 30-30 je moje úžasné. OK, ďalej, za mňa budú v tom novom update ešte aj emoty a ako to si, prečo si to myslím, je to z toho dôvodu, že v podstate sú, v tom hore môžete vidieť taký militára emot a predtým, ešte deň predtým, Frank teasol tento tohoto takého Mortisa, ktorý sa v podstate smeje. Rýchla reformácia minulého videa, minulého videa z updateu, keď prepríde, by som nevidel. Nový brawler, podľa mňa, hej, bude onen, Chromatic, a ak neviete, ako funguje, tak je to úplne jednoduché. V podstate ho máte istého, keď si kúpite ten Pass Royale, čože si ho asi nekúpim pravdepodobne, pretože ako, prečo áno. Proste viete, dostávate najprv je onen, je legenda, keď ho nie si nekúpite Pass Royale, potom klesne na rarity, potom klesne na mythic v sezóne 2, na epic v sezóne 3 a potom budeš navždy epic, takže jo, tak nejak funguje. Chromatic. Jo, to je zatiaľ všetko, čo som vám chcel podať. To je taký iba rýchly update news onen. Plus Pamere model, akože jednoznačne tu máte tu na taký tekný model, plus by som sa s vami ešte raz porozprával o tom, aké tam budú kozmetiky. 100% budú nové skiny v tom Brawl Passe, akože ja si vám vsadím, môže byť nejaký aj ten Supercell Make skin, pretože akože bo, samozrejme bo už je uzavretá, ale BBB môže byť bo, môže byť tiež. A podobne, takže áno. Toto bol teraz epic play. OK. Takže to je zatiaľ tak. Emoty tam budú 100%. Emoty si myslím budú môcť kúpovať aj za Starpointy. Som zvedaný na nové Star skiny. Všetko ma v podstate zaujíma. Momentálne o tom update, pretože akože teším sa na neho rovnako asi ako vy. Jo, dokončím tento round a už vypínam video. To je v podstate všetky updaty, ktoré mám. Som mi proste chcel takto dopovedať. Akože dlho som nehral Colta, na to, ak dlho som ho nehral, tak to celkom ide. Klape to. Ide to. Takže jo, to je zatiaľ všetko o tom update, čo ja viem, hej. Akože určite bude viac toho. A to Endmore znamenajú emoty, Pam remodel, možno Crow remodel poprípade. Ale nie, väčšinou dávajú iba jeden remodel, veď dve z remodelov dávali málo kedy do updateu, takže podľa mňa bude iba jeden. OK, to by som asi to na rovno už aj ukončil proste. Ísť vin za Colta. Tak som to im pekne načítal. Fajn, môžete čakať doraz za chvíľku nové video, kde budem v podstate posledný dávať Robo Rumble. To nebude dneska, takže majte sa krásne a čus.